Toto je taká hlavná miestnosť, taká na jaskynku, ale zozbierame aj na klávesovi. no, takže toto je taká najväčšia miestnosť a budeme sa snažiť najviac môžeme rôzne Pán viceprimátor sa pýta, že aké vstupy tu boli, teda, kým sa toto mohlo takto zrealizovať. Vstupy tu neboli veľké. My sme takí sociálne nastavení, že mnohí z vás a mnohí ľudia, ktorí tu momentálne nie sú, veľa vecí darovali, čo sa týka nábytku, čo sa týka prác. Jedna firma nám tu odstránila také priečky, ktoré tu oddelovali masážnu časť a vznikla z toho takáto nádherná jednodenná miestnosť, kde budete tráviť teda najviac času. Takže áno, bol tu vstup, ale mal zmysel, nebol nejaký taký, že by veľmi zasiahol do rozpočtu a myslím si, že fakt vznikla jedna úžasná prevádzka, respektíve bola rozšírená jedna skvelá sociálna služba, ktorú máte záujem využívať a ktorá má pre vás, dúfam, zmysel. Povedzte vy sami. Je to pre nás, je tu aj ten strom, ktorý nám to bude tiež po obede, lebo tam sme tiež nemali po obede, takže sa veľmi tomu tešíme. Ja by som veľmi rada poprosila, počula som, že niekto zo zástupcov rodičov, respektíve opatrovateľov, ktorí využívajú tieto služby, by chcel povedať zo pár slov, takže ak je to tak prosím. A tu ste, poďte. Takže... Ja som si to musela napísať, lebo sledom na svoj web zabudám. A pani Miklošová, aby som niečo zabudala. Takže chcem zároveň sa za primátora, pani zástupkyňa, monitoringy, pán poslanec, pani riaditeľka, naša Anka, Erika, všetci tu prítomní hostia, priatelia či známi. Dovolte mi, aby som sa k vám prihovorila v mene týchto mladých ľudí a nás, ich rodín. Nie je tomu tak dávno, keď podobne ako teraz, pán primátor nás privítal v tomto dome seniorov a odovzdal nám priestory denného stacionára pre ťažko zdravotne postihnutých. Vo svojom príhovore povedal, že je veľmi rád, že sa podarilo uviesť do života dobrú vec. Táto dobrá vec sa však mohla podariť len vďaka tomu, že pri svojom náročnom dennom programe si našiel čas a vôľu vypočuť problémy nás, rodičov a konal spolu so svojím tímom ľudí. Sme vám všetkým za tento prvý krok, pán primátor, prenesený pána poslanca a zástupca pána primátora, nesmierne vďační a vážime si aj to, že ste na nás nezabudli a že aj naďalej nám podávate pomocnú ruku v rámci možností. Výsledkom vašej ochoty pomáhať slabším, neúnavnej snahy našej pani riaditeľky a samozrejme aj vôle poslancov mestského zastupiteľstva hlasovať za dobrú vec je práve dnešný deň a tento moment, kedy sme sa tu všetci zišli pri príležitosti otvorenia týchto krásnych kultúrnych miestností. Ťažko v takých chvíľach hľadáte práve slova, ktoré by vystihovali našu vďaku za všetky počiny smerujúce k nám. Naše deti vnímajú vás ako akýsi tútorov, ktorí na nich nezabúdajú a verte, že sú vám veľmi vďační aj za každú maličkosť.
tie maličkosti, ktoré naše deti posúvajú a pomáhajú v ich živote, možno pre nich znamenajú oveľa viac a vážia si ich oveľa viac ako ich rovesníci, ku ktorým osud nebol taký krutý. Ste skvelí ľudia s veľkou charizmou, čo je skôr, by som povedala, raritou medzi predstaviteľmi moci. Ste skrátka naši. My rodičia často šomreme, keď nemôžeme sa dostať s invalidným vozíkom tam, kam potrebujeme, alebo sa horíme s rozbitým chodníkom či inými vecami. Ale vieme aj to, že sa veľa v meste podarilo, že je vidieť tu snaha pomáhať a nezakladať veci ad acta. A to svedčí o tom, že kormidlo mesta je v správnych rukách a že nič nie je samozrejme, teda ani keby dobytky to máme. Chcem poďakovať aj vám, naša pani riaditeľka, lebo aj napriek vašej krehkosti neunávne za nás bojujete. Vážime si vášho citlivého prístupu k našim deťom aj snahy pomôcť nám, rodičom. Nezabúdam ani na našu Anku a Eriku, ktoré skutočne našim deťom často suplujú mamu, brata či sestru alebo priateľa. Ďakujeme. Záverom chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zaslúžili o to, že dnes môžeme otvoriť túto krásnu oázu pohody, šťastia a radosti pre naše deti. Snáď to dokončíme. Našu vďaku za všetko, čo ste pre naše deti doposiaľ urobili, sme pretavili do kvetov, ktoré by sme vám chceli odozdať ako prejav našej vďaky. Nech sa páči. Vážený pán viceprimátor, dovolte, aby som vám odovzdala s veľkou vďakou toto Ďakujem pekne. Nás všetkých vyskytuje. Sme ako anieli, s jedným krídlom. Dokážeme lietať, len ak objímeme jeden druhého. Ja by som poprosila, teda, ak dovolíte,